Vážené diváčky a diváci festivalu Vertigo, úprimne vás vítam pri sledovaní a chcem vám povedať trošku k motu ktoré sa volá Poézia nepozná hranice, tak pre mňa tie hranice súvisia nielen s formou, čiže ide o to, že tá poézia pre mňa nie je ukotvená len na stránkach kníh, ale existuje aj v priestore a existuje aj v ušiach, čiže vlastne existuje v rôznych podobách a rada tieto rôzne podoby kombinujem. A je to vlastne niečo, čo pre mňa vzniká nejakým takým otrasom v tom mojom mentálnom priestore, ktorý sa snažím, aby bol veľmi bezhraničný. A druhou témou, ktorá súvisí s hranicami, sú fyzické hranice, respektíve geografické hranice. A preto som si vybrala basen Joany, ktorá súvisí s tým, čo sa momentálne deje v Polsku už dlhšiu dobu. Čiže ide o nejaké nevhodné prekračovanie hraníc, kam sa politika dostáva k ženským telám a vlastne k ovplyvňovaniu ženských tiel na politické účely. Takže Joany. A teraz vás pozývam z mojej pracovne do mojej kúpeľne. Píšeš mi, že najhoršia na celej situácie bez nádej. Tma až po pobrežie. Ku komu prenikneš, s kým si podáš ruku. Tma v ľudských hlasoch, diároch, na poschodiach. Tma vsiaknutá do vašich obalov a plaziaca sa rozhraniami. Už sa rozpila medzi všetky poháre a šalky v sekretári. Ako z čajového vrecuška, plného pijavíc, červíkov a smoly. Zaplnila to, čo ešte dýchalo. Pozerám s vami, drahé polky, na zbabele prekrytie kolapsu v kríze. Ten ale nedržíte v rukách, a nerodíte vy. Ahoj, ako sa máš? Ešte to zvládaš? Ak bude zlé, príď ku mne, ešte som tu. Tu? Lebo táto bomba tu ešte nevybuchla, hoci vybušniny už priviezli do skladu. Rovnakí ľudia, zabudnutí v tmárstve, len sami v sebe. V priamom prenose si lížu toxické rany pred zrkadlami a znova núkajú maternice ako výhru i almužnú. Bremena ich sveta padajú na toto tvoje telo. Milióny vašich hlasov nezmrzli na námestiach, žiadajú slobodnú voľbu a neodvratnosť zmeny. Ochotne háčkujúc nové vládne weby s odhodlaním upratať nielen polskú kuchyňu. Počujeme vás z každého mobilu v prúdoch solárnej energie Alveoli Perspektívu. Myslím na teba, drahá Joana, Malgoša, Anna, Kaša, Ola, Magda i Zofia. Kedykoľvek sa zrak oprie o sever, keď ti chcem poslať správy z iného sveta a znova ti vylúhovať alchemilkový čaj.